Štiavnickom pohorí severozápadne od Sitna vo vysoko položenej vnútrohorskej plytkej kotlinke leží obec Vysoká. Obec sa nachádza na území chránenej krajinnej oblasti Štiavnické vrchy. Dnes tu žije približne 140 obyvateľov. Prvá písomná zmienka o obci Vysoká sa datuje do roku 1388. Najstarší nález na území obce, kameň, do ktorého sú vytesané znaky a rímske čísla, pochádza z čias vpádov tureckých vojsk. V obci sa nachádza národná kultúrna pamiatka rímskokatolícky kostol svätého Bartolomeja, pôvodne barokový. Prestavaný bol v roku 1867 v neskoro klasicistickom slohu. V strede obce stojí kaplnka Sedembolestnej Panny Márie z roku 1932. Vo vzdialenosti do 4 km od obce sa nachádza 6 vodných nádrží, nazývané aj tajchy.